A ja som po cesárskom čerstvu, takže nedávno rodila. Makaj, ženská, máš malé detko, musíš to prežiť. Nikdy som nerodila. Máte jazvu na bruchu po cesárskom reze. Ja? A kto vás tak prebral k životu? Že by Adriana? Myslím, že už je neskoro. Nemocnica. V utorok o 20:40 na Jojke.